Milí kolegovia, momentálne je čas obeda a všetci, ktorí sa stravujú v školských jedálniach, vedia, že od septembra máme niekoľko desiatok zdravých receptov v školách. Ale už 26 rokov nám niekoľkí ministri, niekoľko vlád varí zo školstva akurát taký nechutný guláš. Braňo, čo do takého školského guláša patrí? Čo je taká základná ingrediencia? Tak ako prvé treba dať vrievko pod kotlík, nie? Ale dá sa chytiť ten mikrofón do ruky? Nedá. No, ale treba to nejak aj podpáliť, lebo zatiaľ to vôbec nehorí. Ale to si nikto nevšimne, to nevadí. Však to spaštíme aj tak. No, samozrejme, dobrý guláš záleží od toho, aké do ňoho dáme suroviny. Takže dáme si tam trochu vody. Braňo, ale to je destilovaná voda, tá sa nedáva do gulášu. To nevadí, ale problém je v tom, že nám trošku zmrzla. Ja dúfam, že aj dnes večer všetkým zodpovedným, keď sa budú pozerať na správy, zmrzne úsmev na perách a trochu ich zamrazí. Ej! Tak dáme aj domalom, nie? No, ďalšie veľmi základné, zásadné suroviny, vyberáš čo, Braňo? Čo z toho bude? Priority. Priority, všetky nám to slúbujú 26 rokov. Školstvo je predsa priorita. Podľa toho, či sú vo vláde, alebo nie sú. Takže. Ako ďalšie je, všetci to poznáte dobre, a hlavne teraz, keď sa blížia voľby, je to populizmus, štipka populizmus! Braňo, ale to nie je štipka! Pridaj, pridaj! A tak dáme záhrn populizmu! Poriadne tam toho prisíť! Všetko sme už dali. Ale nie. To veľmi dôležité sú sľuby. Treba ich krásne hovoriť. Áno, a opakovať. Tak pridávam sľuby. Nie sú tam, veď je to prázdne. To sú prázdne sľuby. Tie tam idú všetky. Prečo sa robia nejaké opatrenia, zlepšujú sa napríklad tie recepty, sú to také... No, treba, samozrejme, keď sa moc ozývame, tak dostaneme všetci trochu omrvinky od stola, tak dáme omrvinky. To bolo aj veľa, tých máme tak len trošku. A keď tam už máme teraz, aby sa nám to nepriteklo náhodou, tak treba zamiešať. Ten školský guláš nám tu za 26 rokov miešalo 16 pánov ministrov a 1 pani ministerka. Ja si myslím, že Slovensko by malo oficiálne požiadať o zápis do Guinnessovej knihy rekordov. To nie je na žiadnej krajine. Tak zamiešame. Ja si to budem miešať, nech to neprihorí. A to už sú všetky. Či sú ešte nejaké veci, ktoré by to tak okorenili? Mám pocit, že chýbajú nejaké korenia, Braňo. Korenie! Celé korenie gulášov, je to správne, sú zriadovatelia. Keď to niekomu vysvetľujem, že aký guláš máme medzi školstvom, že
niektoré školy riadi ministerstvo vnútra, niektoré obce, niektoré veľtečky, nikto to nechápe. To je to správne školské gulášové koreničko, tak pridáme aj to. Okrem toho tam ešte nám prisprávajú pár štiplavých rečí na podporu, alebo skôr proti našej krásnej práci. A dobre, je to všetko, Braňo? Ešte doslovil zastrašovaním, ale my dneska tu sa zastrašovať nebudeme. Ďakujem. To budete mať chuť, príďte potom, konlíte na tribúne, tu máte varešku, môžete si nabrať. A sa páči.